Vítajte. Začneme od najprv hudobnou produkciou a potom budú nejaké reči. Novootvorenej galérii a samozrejme nielen jeho, ale aj pána profesora Pauleho, ktorý bude mať sprievodné slovo a nie v poslednej rade by som privítal všetkých. Tak ja som strašne rád, že sa mi splnil taký trošku detský sen. Ja som vždy túžil, aby sme otvorili jednu nechcem povedať galériu, lebo to je, myslím si, že trošku také silné slovo. Sú to priestory, výstavné priestory, ktoré by sme chceli využívať na prezentáciu kultúrnych, hudobných, výtvarných diel a samozrejme by som bol strašne rád, keby ste chodili a aby sme vám to mohli samozrejme ukazovať, ale aby ste povedali svojim priateľom a tým sa vlastne ten okruh rozšíri. Takže dovolte mi, aby som ešte jedného človeka tu naprivítal. Je veľmi tak ako skromne vzadu. Je to vedúci odboru kultúry. Pálko, vidím ťa, darmo sa schovávaš. Takže máme tu nás zastúpenie aj z mesta, takže som veľmi rád, že si prišiel a že budeš šíriť správy do mestského úradu. Dúfam, že máte všetci, alebo tí, čo môžete mať nejaký alkohol v rukách. A ja by som si dovolil pri tejto príležitosti. Páči pohár, sú tam na pulte za vami. Vyberte si. Áno, tak to má byť. Určite sú. Len tak trošičku. Držať musíš. Stačí držať. Ja si to ešte chvíľočku podržím. Ja by som poprosil pána profesora, aby povedal pár slov, lebo on je ten kompetentný, ktorý by mal povedať k tomuto niečo, čo sa vlastne hodí. Neviem, aká kompetencia, lebo profesor síce som, ale nie profesor od jazzu a nie profesor od fotografie. No ale nesmierne som, Leo, rád, ty si prvý autor, ktorý tu vystavuje, ja som prvý otvárač. To sa vždy ráta. Milí priatelia, dobrej fotografie a myslím, že aj dobrého jazzu. Predvčerom som sa chystal na prednášku v Krakove. Telefonuje mi Leo, že by som mohol otvoriť výstavu, ja som mu to ako prislúbil. Lenže potom nevedel som, že čo som urobil, musel som si pozrieť trošku aj v literatúre, aby som sa vrátil k tým starším časom. No a keď som si dneska po obede prezeral výstavu, tak som tam našiel jeden panel, kde si mal napísané, že Leo Redlinger patrí k staršej generácii v slovenskej fotografii. A ja som mal zafixované v hlave jeho prvé fotografie, ktoré som videl, aj s menom uverejnené, to bolo v Mladej tvorbe, v 65. roku. Tam bolo napísané, že predstavujeme vám novú generáciu, mladú generáciu slovenskej fotografie. No ale všetko je v poriadku, pamäť je dobrá, len
to prepojenie tých 50 rokov, tých tam, to mi chýbalo. Leo Redlinger vyštudoval FAMU a pravda, ako profesionálny umelecký fotograf sa venoval rôznym činnostiam. Ja ani neviem dokonca koľkým, ale v mojej pamäti je vždycky ako viazané sú s fotografiami jazzu, pretože videl som ešte tie, keď sme sa venovali čierno-bielej fotografii, jazz bol obyčajne čierny, hej. Dobre ho hrali tí, ktorí mali trošku tmavšiu farbu pleti. No a venuje sa tomu, ako vidím doteraz. No medzi nami existuje veľa ľudí, ktorých zaujíma jazz. Je taká veľká skupina, ku ktorej sa radím aj ja, že tým stačí, že to počúvajú, pretože na nejaké veľké koncerty sme sa zatiaľ ešte nedostali dokonca. Ani keď v Bratislave hrala Buena Vista Social Club, to som videl iba billboardy. Potom existuje taká menšia skupina, to sú tí, ktorí okrem toho, že to počúvajú, majú aj farplán, že kde, kedy, ktorý jazzový festival sa koná, kde prídu na turné veľkí jazzoví hudobníci alebo speváci. A potom je ešte taká menšia skupina, to je vlastne podskupina tej druhej skupiny, a to sú tí, ktorí nielenže chodia na tieto koncerty a sledujú ten svoj itinerár, že kde majú ísť a prísť, ale ktorí o jazze dokonca píšu, rozprávajú, kreslia a fotografujú. A to všetko iba preto, aby to sprístupnili tým ďalším. A som rád, že aj takáto skupina existuje a že existujú dokonca aj fotografi, ktorí fotografujú jazz. A Leo je jeden z nich. Opäť zahrabem trošku v pamäti. Ja si pamätám na jeden taký veľmi pekný cyklus, ktorý ma v tom čase oslovil. A volal sa ten cyklus od Kamila Vyskočila. Videl som hudbu. Vyšla o tom aj kniha, bolo to o hudobníkoch a dirigentoch a proste všetkých tých, ktorí sú dookola v Slovenskej filharmónii. No a tí starší, skôr narodení, budú iste vedieť, o čom rozprávam, že keď sme videli fotografie z takejto koncertnej sály, ktoré boli fotografované pri danom osvetlení a síce na černobielý materiál, ktorý nebol veľmi citlivý, a dalo sa z týchto fotografií vyslovene cítiť, ako znie hudba. Aj keď sme zvukový efekt nepočuli, ale dodneska mám fotografiu pred očami, jednu takú skvelú fotografiu dirigenta a rôzne tie všelijaké gesta a mimiky, ktoré nám vtedy Vyskočil, priniesol. No a podobne je to aj na týchto fotografiách. Tu kľudne môžem povedať, vžiť sa do kože autora, že videl som jazz. Predstavte si, že nebudeme obdarení jedným z tých zmyslov, ktoré má človek, a to sluch. Budeme nepočujúci a prídeme na koncert a budeme vidieť koncert iba v tejto podobe. Gesta, mimika, pod na tvári, toto myslím, že je jeden hudobník. A to všetko je to, čo vizuálne nám môže takýto koncert sprostredkovať. A som nesmierne rád, že nám to Leo aj takto sprostredkoval. Takže videl som hudbu, má svoje pokračovanie. Slúbil som sám sebe, že nebudem hovoriť dlho. Môj prejav má presne toľko minút, ako počet zlomkov sekúnd na týchto 28 fotografiách. Ale nedá mi, aby som ešte neskončil jednou poznámkou. Tiež som to vyčítal tu na niektorých z tých panelov, ten ty si ten druhý skrýl. A na tom je napísané, že dnes môže fotografovať vďaka digitálnym technikám jazz hocikto. No s tým by som nesúhlasil. Hocikto môže urobiť iba snímok, dokonca niektorí sú takí, čo s jednou rukou fotografujú. Áno. Ale ten, kto chce urobiť takéto fotografie jazzu, ten sa do toho za prvé musí vyznať, za druhé, že to musí prežiť a precítiť a jediné tak môžu vzniknúť tieto fotografie.
Takže tí, ktorí to takto prežijete, precítite, máte šancu, že urobíte prinajmenšom podobné. Ale nie takéto isté. Leo, ja ti gratulujem tejto výstave. A už aj keď nie sme v tej kategórii tých nádejných mladých slovenských fotografov, ale trošku také staršie ako si generácii, takže ešte v tých budúcich rokoch vzniknú ďalšie a ďalšie. No a potom bude mať priateľ Jozef Klement väčšiu galériu, takže sa tam zmestí plných 56 fotografií. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Veľmi pekne ďakujem, láska, že si tak pekne povedala kočný, no ty nič ani nevieš. Takže teraz by som poprosil Leo teba, lebo... Ja budem hovoriť kratšie. Ja sa chcem Lasovi poďakovať, že prijal moje pozvanie, aby povedal pár slov, keďže ako ste sami počuli, už sme sa poznali v 65. Takže je to dlhodobá známosť. Minulé storočie. Ale chcem povedať niečo úplne iné. Tieto fotografie totiž už boli vo Zvolene vystavené na zámku. A teraz sú tu preto, že ma Jožko poprosil, aby to bola ako prvá výstava tejto komornej galérie, ktorá vlastne sa dnes týmto otvára pre toto šampanské. A chcel by som povedať len jednu vec. Ja som nedávno čítal, myslím, že to bolo v SME, taký článok a tam bol citovaný Miloš Forman takou veľmi peknou, veľmi peknými vetami, ktoré si myslím sedia aj na to, prečo sme tu dnes. On totiž hovoril, že to, čo bolo do 90. roku alebo do 89. to bolo ako zoologická záhrada, kde bola zver za mrežami a mali čo jesť, pretože im nosili ráno, na obed, večer stravu, ale boli neslobodní. A potom v 89. je to ako džungla, že každý musí bojovať o prežitie, ale je slobodný. A ja poznám len dvoch ľudí, určite ich je viac, ako je Jozef, že začínali doma v kuchyni so svojou firmou a postupne sa vybudovali. Jedna je v Bystrici, nebudem ju menovať, druhá je vo Zvolene Jožková, kde z mestských, pôvodne mestských záchodov vzniklo to, že je tu dnes galéria, kde môžem mať ja prvý výstavu. A preto ti veľmi pekne ďakujem. A veľmi si cením, že si spravil to, čo si spravil. A ja mám ešte jeden nápad, ktorý, keď toto skončí, tak sa ho predebatujeme, aby fotografia vo Zvolene mohla, by som povedal, trošku mať taký rozmach. Aby aj deti začali fotografovať nielen mobilmi, ale aj fotoaparátmi a možno aj klasickými fotoaparátmi. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem, tak ja by som opäť poďakoval. Jo, prepáč, ešte jednu vec som chcel povedať. Len jednu. No. Že prečo vlastne je tu, aj teraz je tu táto výstava jazzová. No lebo jazzová... Je od slova jazz. jazz je od slova jazzová, pretože jazz sa hral v kaviarniach, kde sa fajčilo a pila káva a podávala sa v jazzvách a oni kričali, že jazzva. A takto vlastne vzniklo slovo jazz. A teraz čo mám ja povedať? A veď mi to zobral. No, povedz čil a oni porozumia, že to je na zdravie. Čuleky, nič nám neostáva, naozaj len povedať dve veci. Na zdravie, vypite a potom ešte musím ja niečo povedať. Na vás všetky. Začína táto výstava, ktorá je vlastne oficiálne týmto otvorená. Ale samozrejme nebude jediná. Bude pokračovať ďalšia a
chcem vás upozorniť, a dajte si to prosím vás do svojich diárov, ako sa po maďarsky hovorí zabúkuje, myslím. Gusto Hegedus, ktorý je tu medzi nami, a budem veľmi rád, keď vymeníme počase pravdepodobne koncom apríla, myslím. Termín ešte nie je istý, presne určený. Samozrejme, každý dostanete svoju mailovú pozvánku. Pokiaľ nemáte ešte danú v Jazzle, by som poprosil, aby ste boli takí láskaví a napísali ste to do mailing listu, aby ste to dostávali, a tým pádom vás už pozývam na druhú výstavu, ktorá bude niekedy koncom apríla. Takže ešte raz vítajte a na zdravie ešte raz.